Takže ahoj, ja vás zdravím od tohoto videa a toto video je balíček od LPS Nelly a od LPS Spring. Takže nebudem to ďalej zdržiavať a môžeme ísť hneď na to. No takže tu máme dopis. Ahoj Black, som veľmi rada, že sme si mohli po dlhom čase vymeniť LPS. V balíčku máš SHC Hada, Destiny Cat, dopis, obrázok a bonus. To je u mňa všetko, tak sa maj pekne a ahoj. No takže Nelka, ďakujem ti za tento pekný dopis a aj za tento super obrázok. Ten blok sa ti podľa mňa podaril a to dosť dobre. Takže ideme ďalej. Takže Nelka, chcem ti veľmi pekne poďakovať za týchto úžasných LPS a za to, že sme si mohli opäť poslať balíček. Naozaj veľmi ma to potešilo a dúfam, že si niekedy ešte balíček pošleme. A teraz vám ukážem balíček od LPS Spring. Máme dopis. Ahoj, ďakujem moc za výmenu. Dúfam, že balíček príde v poriadku a bude sa ti páčiť. A taktiež dúfam, že sa nám raz podarí zorganizovať nejaký malý zrazík. Spring. No, Spring, ja tiež dúfam, že sa nám podarí akože stretnúť. A neboj sa, balíček dorazil v pohode a veľmi sa mi ľúbi, neboj. Tu máme tento super obrázok s textom neviem absolútne kresliť a nemám nápady. To vôbec nevadí, ani ja som nemala nápady. Dúfam, že to, čo som nakreslila ja, že sa ti bude ľúbiť. Takže Spring, chcem sa ti takisto veľmi poďakovať, že sme si mohli poslať balíček a ozaj dúfam, že sa budeme môcť aj stretnúť aj spolu s Nelkou, ešte aj s LPS Bavariou a hádam to niekedy vyjde, ja tom dúfam. No a tento balíček sa mi veľmi páčil, páčili sa mi obidva balíčky, boli naozaj super. Takže to je u tohoto videa všetko a ďalšie video plánujem spraviť nejaké music video alebo nejaký vianočný špeciál, že sa budete môcť na to tešiť. Tak už sme ku koncu videa a majte sa krásne, ahoj!